Tak sme sa vybrali do Žiliny, oni si išli kúpiť tie kajaky, ja som ich išiel podporiť. No a nakoniec v podstate ja som tam našiel, že wow, paddleboard a to by som fakt akože vyskúšal. No tak som si ja kúpil paddleboard a vlastne v tú sezónu som začal jazdiť na paddleboarde, lebo ja keď som vyrastal, tak bola také, že najprv sa nauč lyžovať a potom sa môže naučiť snowboardovať, ale ono je to úplne iný pohyb a úplne niečo iné, čiže v podstate nemusíš mať ten kajak na to, aby si mohla ísť na paddleboard, hej. Občas si sám za hlavu sa chytám, že jak sme toto mohli takto spraviť, ale proste keď to sa snažíš a robíš to s tým srdcom, tak tí ľudia ti to potom vrátia a si spokojná s tým, že wow, že dobre je to. A silovo proste prebíjať ten vietor a pádlovať, hej, ono sa to dá. No len ja som sklopil hlavu, trošku mi ušiel smer, išiel som do také pličiny, ktorú tam máme. Ani som nevedel, že som v nej, len ma to prekvapilo, lebo zrazu paddleboard zastavil, o nejaký kameň sa zachytila fina a mňa hodilo dopredu a tam už bola veľká pličina, čiže vlastne ja som padol rovno kolenom na kameň, nejaký ostrý, tak nám vyložil pretekárov o 2 km skôr, ako teda mali, že sme ich museli ešte potom dodatočne prenášať 9-miestnymi autami, ktoré tam boli, tak sme to trošku zachránili, ale čo bolo super, že proste nerobili si z toho ťažkú hlavu, proste OK, stalo sa, my si to prejdeme aj peši a však sme ich nakoniec všetkých nejako zviezli, takže ako druhý aspekt je, že na tejto ceste sú kultúrne pamiatky, hneď po pár kilometroch máme veľkú skalku, ktorá sa nám úplne otvorí medzi stromami a ukáže sa nám, že plávame priamo pod ňou. Veľká skalka je v podstate najstaršie putnické miesto, bývalý kláštor, kde žili mnísi vytesaní a postavení v skalách. Celá tá komunita je super okolo toho a myslím si, že každý, kto sa do nej nejakým štýlom dostane, je spokojný. Áno, to si asi vážim na tom najviac, že vždy si hovorím, keď sú aj také tie ťažšie momenty, také výzvy, keď sa nám nejaké ukážu aj pri tej organizácii, že to stojí za to, lebo tie priateľstvá a tie vzťahy, ktoré sa vytvorili vďaka tým pretekom, sú na nezaplatenie. Paddlecast, podcast o pádlovaní, vode a komunite. Pozývame si ľudí, ktorých to ťahá na slovenské rieky, aby sa podelili o príbehy a skúsenosti z vody. Od prvej jazdy cez tipy na výbavu až po preteky. Toto je Paddlecast. Čaute pri 3. dieli podcastu. Ja som si pozval svoju manželku, ale nie preto, že idem ja s ňou robiť rozhovor, ale preto, že ona ide so mnou robiť rozhovor. Takže ahoj, vítam ťa. Ahoj. Máš slovo. Tak, našim dnešným hosťom je Denis Matúš. Vítame ťa tu. Denis je niekoľkonásobný majster sveta v dračích lodiach, paddleboardista, kajakár, vodák, telom aj dušou. Telom, áno. Vítaj v našom dnešnom dieli podcastu Paddlecast a povedz nám na začiatok, ako si sa vlastne k paddleboardingu dostal? Tak ahojte už po 4. krát asi. Ako som sa ja dostal k paddleboardu? Ja som ho začal vnímať niekedy v roku 2016-17, keď sa začal pomaličky objavovať na plážach, vznikali nejaké prvé požičovne. A ja som si to vlastne vyskúšal takto. Raz v požičovni sme si to požičali na Seneckých jazerách. A že či sa vôbec na to postavím, alebo či nie. A proste treba to vyskúšať, lebo je tam tá príležitosť a ja tieto plavidla veľmi rád skúšam všelijakého druhu. No a potom to bola taká príhoda, že nejakí kamoši si išli kúpiť kajaky. Ja som vtedy objavil, že Decathlon má zaujímavé kajaky, pretože mali dobrú konštrukciu a boli celku lacné a oni presne také hľadali, tak sme vtedy vyrazili do Decathlonu. On ešte nebol, že v každom meste, ako je to dnes, ale my napríklad pri Trenčíne sme mali, že buď Žilina. Tak sme sa vybrali do Žiliny, oni si išli kúpiť tie kajaky, ja som ich išiel podporiť. No a nakoniec v podstate ja som tam našiel, že wow, paddleboard a to by som fakt akože vyskúšal. No tak som si ja kúpil paddleboard a vlastne v tú sezónu som začal jazdiť na paddleboarde takým štýlom, že som si v podstate chodil a dával som si také nejaké vytrvalostné tréningy na ňom. Učil som sa tú rovnováhu, učil som sa, čo to pádlo spraví, keď
spravím taký pohyb, onaký pohyb a podobné veci, hej, ale takže toto bol asi môj začiatok. Ty si viac kajakár ako paddleboardista. Áno. Máš pocit, že ti to, že vieš veľmi dobre teda padlovať na kajaku, pomohlo pri tom paddleboarde? Určite áno, ale nie, že preto, že viem dobre padlovať na kajaku, pretože som v podstate od malička na tej vode s tým padlom v ruke a na akomkoľvek plavidle. Hej, teda je to o tom, že vlastne už viem asi, keď spravím tento pohyb, čo to plavidlo spraví, hej, tým pádlom a podobne. Takže vlastne toto mi pomohlo. Že ja už som v podstate na to nasadal, nastúpil de facto a už som vedel pádlovať. Hej, už sú tam nejaké rozdiely v tom pádlovaní, lebo máš tam iný postoj, v kajaku sedíš a podobne, tuto stojíš, to pádlo máš úplne v inom uhle a podobne, ale akože áno, pomohlo mi to. Myslíš si, že by ľudia sa mali najprv naučiť kajakovať, až potom paddleboardovať, alebo najprv paddleboardovať a potom kajakovať? Myslím si, že sa nemusia učiť pádlovať. Ono je to je jak pri snowboardoch a lyžiach, hej, že kedysi sme mali také, alebo ja keď som vyrastal, tak bola také, že najprv sa nauč lyžovať a potom sa môže naučiť snowboardovať, ale ono je to úplne iný pohyb a úplne niečo iné, čiže v podstate nemusíš mať ten kajak na to, aby si mohla ísť na paddleboard, hej. Proste treba na ten paddleboard nastúpiť, tak ako treba nastúpiť na ten snowboard a nešpekulovať lyžami, keď sa ti ten snowboard páči, hej. Takže v tom je to asi takto, treba to začať a treba sa to učiť už priamo na tom plavidle. Keď ma láka to plavidlo, tá doska, tak poďme do toho. Skúšal si paddleboarding na všetkých vodných plochách? Už? Čo myslíš tým, že všetkých vodných plochách? Bol som aj na Seneckých jazerách, bol som aj v Trenčine na Váhu, bol som aj na Oravskej priehrade. Takže zatiaľ si to dal len na také uzatvorené Áno. plochy, ešte nie na moria. Hej, tak akože zatiaľ mám za sebou nejaké rieky, mám za sebou vlastne tiché jazera, možno nejaké vlny od vetra alebo niečo. Ale nie, ja nie som, v podstate nemám za sebou ešte nejaké more, nemám za sebou nejaký príliv a nemám za sebou ani nejakú poriadnu bielu vodu. Plánuješ tento rok vyraziť na more? Tento rok asi nie ešte. Ono sa to celé odvíja už vlastne teraz asi aj od toho, že ja už tieto veci chcem absolvovať s rodinou a hlavne aj s dcerou, pretože ju baví ten vodácky svet, alebo teda to pádlovanie ako také, takže ja už vlastne počkam na to asi, kým budeme takí schopní, že budeme môcť ísť na to more, aj keď ja si myslím podľa mňa, že už tento rok je taký, že už môžeme. Ona už od 2 rokov v podstate je aktívne na tej vode a stále si pýta, že ideme pádlovať, takže ja si myslím, že už možno uvidíme, že či už sa to tento rok podarí, alebo až bude. Organizujeme preteky, už 3. ročník Paddle Cup 2026 bude. Ako si sa k tomu dostal, k tejto myšlienke? Čo bolo takou inšpiráciou? Tejto myšlienke to bolo vlastne tedy, keď som si kúpil paddleboard a keď som začal na ňom jazdiť a začal som ho spoznávať a ja som predtým už robil preteky dračích lodí a už to zase chcelo v tej hlave niečo nové a nad niečím novým rozmýšľať a plánovať. A vtedy ma vlastne napadlo, že nie len o paddleboarde, ale že chcelo by to také preteky, že kajak, kanoe a paddleboard do toho, pretože tá paddleboard pre mňa bola novinka. Vtedy sa mi to veľmi páčilo a zase dať tomu takú myšlienku nie len splavu čistého, ale proste aj tej súťaže do toho. Hej, že už je to také iné, keď človek nejde len splaviť, ale aj si trošku zasúťaží a je v tom taký iný športový duch. Takže vlastne toto bola asi tá prvá myšlienka, že poďme niečo spraviť, čo sa bude ľuďom páčiť a ako ich dostať na tú vodu k tomu pohybu. Keďže aj z tých dračích lodí, keď sme ich robili, tak tam treba veľkú tímovosť, že dračia loď má 20 ľudí v posádke
Neskôr potom už boli aj malé dračie lode, alebo sú, kde je 10 ľudí, ale stále je to veľmi veľa ľudí skoordinovať a dať dokopy v rámci toho tímu. Ale na týchto plavidlách je to proste, že ja sám sa rozhodnem a idem a nepotrebujem nikoho k tomu, proste sa prihlásim, prídem tam, nájdem tam nejakú skvelú komunitu skvelých ľudí, ktorí majú v podstate nejaké podobné záľuby, ako mám ja a vlastne to je tá myšlienka toho, že tých ľudí ako keby takto stmeli do jedného celku. Aké sú silné stránky týchto pretekov? Silné stránky sú asi trať. Nie asi, ale určite. To je vlastne to, čo mne sa páči na tom najviac a to, čo mu hovorím, že áno, preto to treba ísť na tie naše preteky, na ten Pedal Cup, pretože tá trať ide po starom koryte Váhu a je vyslovene tak robená, má teda 7,2 km a je robená tak, že ide čistou prírodou, bez nejakého ľudského zásahu. Čiže tam sa stane to, že ja idem a na brehu vidím, ako srnka pije vodu. Čiže to je wow, to je brutálny zážitok. Ako druhý aspekt je, že na tejto ceste sú kultúrne pamiatky. Hneď po pár kilometroch máme veľkú skalku, ktorá sa nám úplne otvorí medzi stromami a ukáže sa nám, že plávame priamo pod ňou. Veľká skalka je v podstate najstaršie putnické miesto, bývalý kláštor, kde žili mnísi vytesaní a postavení v skalách. Ďalej máme skalku, to je zase na brále skaly kostol. Tiež sa viaže k tejto povesti, ako je veľká skalka. Je to vlastne taký jeden, povedzme to, že subjekt alebo také nejaké zoskupenie z toho historického hľadiska. A zároveň je tam potom tá skala, ktorá je veľmi významná lezecká oblasť na Slovensku. Čiže vlastne vidíme tam tých lescov, oni vidia tú vodu a je to celé také prepojené. Doslova možno niekedy v budúcnosti spravíme možno nejaký triatlon, že spravíme, že lezeckú časť, splavovaciu, pádlovaciu a možno nejaký bicykel do toho a zase sme niekde inde. Čiže dá sa to krásne prepájať, no a potom vlastne už sa dostaneme bližšie k tomu Trenčinu, tam sa už tá voda tak skľudní a otvorí sa nám Trenčiansky hrad až do konca v podstate tej plavby. Plávame pri Trenčianskom hrade, takže z tohto hľadiska je podľa mňa ten pretek neodolateľný. Tento rok už je 3. ročník. Čo si sa naučil za tie prvé 2? Že ja neviem, či som sa niečo naučil, pretože po každom ročníku, alebo teda pred každým ročníkom, keď to organizujeme, tak si hovorím, že ja vôbec nemám na to čas tak, ako by som chcel, aby to bolo. Nevenujem sa toľko tomu, čo by som chcel. A vyslovene si hovorím, Ježišmaria, už toto dokončíme a už asi to nebudeme robiť ten ďalší rok, lebo zoberie to veľa energie. Ale potom príde ten event a ten ma dobije takým pocitom šťastia, nejakými endorfínmi, ktoré ti odozdajú tí ľudia, ktorí sú spokojní, ktoré ti odozdá proste to, že si niečo vytvoril. A si poviem, OK, tak ideme aj budúci rok na to a začnem plánovať a to už začne nám plánovať. Teraz chystáme o 2 týždne, necelé 2 týždne máme 3. ročník a ja už rozmýšľam, že ako spraviť 4. ročník, takže ale zároveň tam mám stále to ešte, že budúci rok to nejdeme robiť, hej? Takže je to náročné, ale zároveň je to pekné, pretože proste tí ľudia, keď to dobre spravíš a proste snažíš sa, ja nehovorím, že všetko nám vždycky vyjde. Občas si sám za hlavu sa chytám, že jak sme toto mohli takto spraviť, ale proste keď to sa snažíš a robíš to s tým srdcom, tak tí ľudia ti to potom vrátia a si spokojná s tým, že wow, že dobre je to. Máme nejaké smieškovské príhody? Smieškovských príhodov? Príhod je veľa. Neskutočne na to som vlastne aj narážal, že ako toto môžeme dopustiť, aby sa to stalo, ale ja neviem, tak najlepší v podstate minulý rok sa asi stal, keď
sme obidvaja v istý moment začali krývať a mali sme vôbec problém prejsť z jednej časti na druhú toho závodiska. Neskutočne ma bolelo vtedy koleno. Ono sa to vlastne stalo tak, že ja si vždycky deň predtým idem prejsť tú trať na paddleboarde, aby som si proste skontroloval asi ten najbližší stav vody k tým pretekom, že kde je to ako splávne, či nie je niekde pličia voda, alebo či je niekde naopak lepší ten priechod, aby sme vedeli informovať tých pretekárov, aby proste tam nedošlo nejakým kolapsom pri tých pretekoch, lebo nie každý pretekár úplne dokonalo vie čítať vodu, lebo viac menej sú to aj tí hladkovodári, ktorí idú na hladkej vode. Tak si to idem prejsť, no a ja som si tu minulý rok tak išiel už prejsť, deň pred pretekom, že tu ma vyvez, ty ma viezla vtedy, tu ma vyvez, stretneme sa v Trenčine za pol hodinku. No, všetko dopadlo dobre, akurát už potom na tom poslednom úseku, ktorý je vyslovene tá hladká voda, tak začal taký vietor fúkať, že ja som len pádloval a nevedel som sa posunúť dopredu. Pretože ten vietor sa do mňa oprel, fúkal protivietor, sa oprel proste a do mňa keď sa opre, tak... A to je tá nevýhoda tých paddleboardistov, že oni proste stoja a fungujú ako plachta na tej vode, čiže čím tenší ten človek, tým má väčšiu výhodu. No a tak v podstate jediné, čo mi ostávalo, je sklopiť hlavu, nájsť si nejaký rytmus a silovo proste prebíjať ten vietor a pádlovať. Hej, ono sa to dá. No ale ja som sklopil hlavu, trošku mi ušiel smer, išiel som do také pličiny, ktorú tam máme. Ani som nevedel, že som v nej, len ma to prekvapilo, lebo zrazu paddleboard zastavil. O nejaký kameň sa zachytila Fina a mňa hodilo dopredu a tam už bola veľká pličina, čiže vlastne ja som padol rovno kolenom na kameň, nejaký ostrý a úplne som si rozrazil koleno, ale nie vonkajšie, ale vnútorne, čiže niečo sa mi tam vnútorne pošramotilo, no a to bol des. To bola bolesť neskutočná, ja som nevedel si k tomu paddleboardu sa naspäť dostať, som tam ležal v tej vode, paddleboard uplavával, tak som ho nejako už potom, akože som sa schopil, som ho chytil, som si nejak naň sadol horko ťažko. Teraz som bol stále 2 km od cieľa. Samozrejme voda nebola, lebo však za pol hodinku som dole. To nikdy nerobte, keď idete na vždycky si berte tieto základné potreby. A nezobral som si ani telefón, lebo však za chvíľu som dole. No, takže ja som nemal ani nikomu zavolať, čiže tam som ešte 20 minút rozímal a rozmýšľal, že či sa vôbec postavím na ten paddleboard, alebo ako prejdem. Chcel som si klaknúť, to sa vôbec nedalo, takže ale nakoniec som sa nejako postavil, odbalancoval som to na jednej nohe, tá druhá sa len tak podopierala a vlastne prišiel som do cieľa nejakým takýmto štýlom, takže na druhý deň noha úplne stuhnutá, nevedel som sa ani postaviť. No a tak som celý deň odkrývkal to tam, horko ťažko, ale povedz nám, ako si sa ty dostala k svojmu krývkaniu. Moje krivkanie bola karma za to, že som sa ti zasmiala. Že si kriplik. Potom ako som ti vynadala, že si nebereš so sebou ani telefón, ani vodu. A že chodíš sám. No ja som si to dala v deň pretekov, aby sme sa nenudili ešte aj pri tom najväčšom švungu organizačnom. A videla som jednu pretekárku, že si tejpuje, alebo teda chce si zatejpovať koleno. A ja som teda fyzioterapeutka, tak nosím so sebou tejpy a nožnice vlastne všade, kade chodím. No a tak som mi povedala, že ja aj to zatejpujem a bežala som do auta pre tejpy a nožničky. A ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, že v momente, ako začne byť 20 stupňov vonku, tak ja chodím bosa, ja topánky neobľúbujem, tak som bola bosa a utekala som z toho auta. A zakopla som zakopla som a padla som na rozbitom asfalte, ale teda dal som to do takého parkourového kotulu, tak som si myslela, že je to tak akože v pohode. Videla som, že mám tie ruky rozbité a cítila som teda, že koleno jedno mám rozbité, tak hovorím si, však, no čo je jedno koleno rozbité v pohode, tak som tam dobehla k tej pretekárke, zatejpovala som jej koleno, to už vlastne sa všetci zbierali, že sa ide na štart.
A ako som dotypovala, tak som sa pozrela dole a videla som, že už stojím v takých dvoch malých kalužiach krvi. Teď som si uvedomila, že vlastne to nie je len jedno koleno, ktoré krváca, ale obidve. To už moje nohavice neboli tej farby, ktorej boli pôvodne a krvácal som vlastne z obidvoch prstov obidvoch palcov na nohách. Tak som nejak dokrivkala k tomu nášmu stanu, že počkam na zachránarov, lebo tí akorát hrali Tetris s plavidlami na vozíku a že si vypýtam nejakú dezinfekciu s leukoplastami a že si to pozaliepam. No ako som tam stála a krvácala som tam pod seba, tak si prišiel ty v najväčšom organizačnom švungu a začal si mi dávať ešte všetky tasky, ktoré som mala urobiť a Barborka, takže my ideme na štart a ty teraz potrebujem, aby si urobili toto, dobre, hento mi pošli, toto ešte takto, potom ti pošlem týchto, dobre, čau a odišiel si. A vlastne celý náš organizačný tím, všetci tí ľudia, ktorí tam s nami na tom pracujú v ten deň, tak normálne zostali pozerať, že ty tu stojíš a krvácaš zo 6 miest, pod tebou už minikaluš a tvoj manžel si to nevšimol. Že pohodičke, že však je v najväčšom vlastne, v najväčšej organizácii, v najväčšom momente. Tak sme sa zasmiali, potom prišli záchranári, jak donakladali a ja som si vlastne vypýtala nejaké zdravotnícke potreby na ošetrenie mojich rozťatých všetkých miest. Najlepšie bolo na tom, že ja som vlastne vôbec nevedel, ani mi to nikto nepovedal a dozvedel som sa to asi tak, že už sme boli na tom štarte, niečo sme chystali, ja som bol v šlapkách, tam mi opäť niekde šmyklo, ale akože nespadol som nič a Ema mi hovorí, ty to hráš na bašku? A ja sa otočím, že prečo to hrám na bašku? Veď ja som tu ten, čo včera padol na kamene proste a som to stále nechápal a potom vlastne až Jurko mi povedal, že teda tak ľahko mi naznačil, že čo sa stalo, ale nikto mi nejak moc nechcel povedať. Potom ja som v podstate prišiel až na závodisko a až tam som sa dozvedel naspäť za vami, až tam som sa dozvedel tú skutočnosť, ktorá bola, že si mala úplne nohy všetko rozflákané. No a ja ešte tie palce úplne sťaté. Brat mi tam potom dával šlapky svoje, že prosím ťa, tu sa aspoň šlapky daj, lebo však ja žiadne topánky som nemala so sebou nič. Tie palce úplne rozťaté, takže daj si aspoň šlapky, nech tu nechodíš po tých kamienkoch a tom prachu. Sme ohrozili celú organizáciu, celé preteky. No, hlavní organizátori dole. Sme sa mali zbaliť aj z domov. Hotovo. Si to tu nejako dorobte. No, tak to máme zranenia. Alebo potom ešte autobusy bývajú veľmi zaujímavé. Tak autobusmi je ale stále problém. Akože teda na našich pretekoch, ja neviem, ako to má iný, ale ako keby my sme mali hneď prvý rok nejak problém s autobusárom, že ten sa na nás nahneval a už odišiel a nechcel prísť, lebo vtedy, keď mi volal, tak som mu nezdvihol, volal som o 2 minúty na to, lebo proste sme niečo niesli, tak som nemohol. A ja ako si to predstavujem, že ja nedvíham telefón, keď som si objednal autobus a čo on má teraz robiť. Potom sa to snažil preniesť na tých pretekárov v tom autobuse. Nadával im, teda vysvetloval, že takto sa to nerobí. Oni nevedeli, že o čom sa točí, ale teda pán šofer si potreboval asi niečo akože povedať. No a potom vlastne nám ich aj nedoniesol na ten štart, pretože nejak zhodnotil, že tá trasa už nie je to, čo to bývalo deň predtým, alebo 2 dní, keď sme to pozreli a že on tady neprejde. Tak nám vyložil pretekárov o 2 kilometre skôr, ako teda mali. Že sme ich museli ešte potom dodatočne prenášať 9 miestnymi autami, ktoré tam boli. Tak sme to trošku zachránili, ale čo bolo super, že proste nerobili si z toho ťažkú hlavu, proste OK, stalo sa, my si to prejdeme aj peši a však sme ich nakoniec všetkých nejako zviezli, takže dalo sa to aj takýmto štýlom, no ale akože prekvapenie a na ďalší rok v deň pretekov som si potvrdzoval teda autobus, že či teda príde a toto a on mi začal rozprávať, že mu to tam nejako nevychádza, že on to teda vlastne ani nezoberie tento šeft. Som sa pozrel, že to ani možnosť nie je, že by niečo nemal zobrať, že tu mám 50 ľudí pred sebou postavených a čo ja mám teraz s nimi robiť, hej? Ale
Ale zase, keď sme sa rozprávali, alebo potom neskôr s niektorými pretekármi, ktorí tam boli, tak oni, že to som ani nepostrehol, že veď ty si bol celku normálny, akože vôbec to nebolo na tebe vidieť, no však. Áno, akože čo ešte aj, čo ako prídem za vami, že viete čo, sorry, asi autobus nebude, nie? Ale Benková najväčšia kvalita je, že pri najväčšom strese ho neuvidíte nikdy pobehovať ako splášené kura. On si vždy udrží svoj budhovský vzhľad, poker face a všetko je v poriadku. Tak jediné, čo musíte docieliť, je to proste, že nejak to zariadiť. Je už jedno ako, je pravda, ale nejak to treba zariadiť vždycky. Zase je pravda, že tí pretekári si naozaj aj obidva ročníky udržali neskutočnú energiu. Týmto by sme chceli vyzdvihnúť všetkých pretekárov našich celá tá pretekov. Komunita tých pedalboardistov, tých kajakárov je úplne neskutočná. Áno. Mne sa veľmi dobre medzi nimi funguje nejakým štýlom. V podstate však my, keď sme išli do týchto pretekov, my sme nikoho nepoznali, hej, že z tejto komunity ani sme nevedeli, že niekto je, až počas toho, ako sme začali promovať tie preteky, že takéto preteky sú, príďte aj k nám, tak sme začali objavovať tie skupiny na Facebooku a že proste niekto je ďalší a podobné veci. Dokonca vlastne s chalanmi zo subklubu z Bratislavy sme sa skontaktovali, tuším, až po pretekoch nejakým štýlom. Pretekoch, áno. Oni viem, že mi napísali, že náš pretek dávajú do súpisky alebo do kalendára pedalboardových pretekov, to je jedna vec, ale potom vlastne až po pretekoch sme sa nejakým štýlom dali dohromady a komunikovali. Katy Kardošovu sme spoznali nejakým štýlom, že cez nejakého tvojho bratranca, ktorý sa hýbal, alebo niekto, čo sa hýbal medzi pedalboardami, tak nám odporučil, že tento človek by vám mohol ísť robiť prednášku. Takže úplne takto sme sa nejako dostali a zrazu proste prišla Katy tiež s celým tímom ľudí a prišli si to užiť a spravili neskutočnú prednášku. Doniesla na streche nejakých 5-6 typov paddleboardov, drevené, také a je to úplne, že wow, že... Aj také existuje. No. My neznalci, prvý ročník. Takže celá tá komunita je super okolo toho a myslím si, že každý, kto sa do nej nejakým štýlom dostane, je spokojný. Áno, to si asi vážim na tom najviac, že vždy si hovorím, keď sú aj také tie ťažšie momenty, také výzvy, keď sa nám nejaké ukážu aj pri tej organizácii, že to stojí za to, lebo tie priateľstvá a tie vzťahy, ktoré sa vytvorili vďaka tým pretekom, sú na nezaplatenie, že vždy proste ma to tak poteší, aj keď sa vidíme, aj keď sa potom už po tých pretekoch vždy v ten deň rozprávam s tými pretekármi a mi rozprávajú tie zážitky a všetko, tak ma to tak teší, tak to si tak vždy hovorím, že stojí to za to. Už len kvôli tým vzťahom a tým krásnym priateľstvám a tej zábave a tej komunite to fakt stojí za to vždy, každý rok, každý jeden. Je to neskutočné. Ale vlastne aj my sme sa hneď, tam je krásne na tom, že proste všetci máme, ako keby bojujeme za tú istú myšlienku. Vieš, že v podstate hneď po tých pretekoch sme dali nejaké, že poďme spolu vytvoriť spoločný pohár, aby tí ľudia mali dôvod, že idem hentam na tie preteky, niečo sa mi spočítava, dostanem nejaké body, ja neviem. Nebola ani podmienka, že dostať body dneska. Je to regulérny pohár, ktorý za každý pretek dostávame nejaký určitý počet bodov podľa nejakých regulí a podobné, ale proste sme len chceli to tak zjednotiť a dať tomu nejaký štýl proste. A viac menej behom tej zimnej po sezóne sme to celé vymysleli a od ďalšieho roka, teda od minulého roka už sa rozbehol opäť slovenský pohár v pedalboardingu. Takže ono je to super. Vážne, že v tomto sa mi dobre chodí. Čom bude iný tento ročník? Tento ročník bude iný v tom, že sme pridali ďalšiu trať. Celá tá vízia moja tohoto preteku je spraviť, alebo teda taká mústra je Tavara, to je Tarn Water Race, čo je francúzsky pretek na území Tarnu, kde je tá trať nejakých 80 km a samozrejme tam majú potom viaceré disciplíny, ale teda ten hlavný pretek je na 80 km. Ale v neskutočne krásnom prostredí. Tá voda, to okolie,
Myslím si, že tam plávaš pod nejaký akvadukt alebo pod nejaký vysudnutý veľký most a podobné veci a je to neskutočné, hej, že tam sa... A toto je vlastne ako keby tá vízia, že ja by som chcel ako keby tiež tento náš úsek je podľa mňa veľmi krásny a docieliť z neho, že my tu máme tú maximálnu dĺžku, ktorú vieme splaviť nejakých 33-35 km, tak sme vlastne teraz otvorili tú maximálnu dĺžku tých 33 km, čiže to je nová trať, ktorú máme a je to vlastne veľmi vytrvalostná taká na výdrž trať, hej, lebo 33 km už nie je to sranda a zároveň je to vlastne na vode, kde treba vlastne čítať tú vodu, že aha, tam sú kamene, treba ísť stade to a podobne, čiže je to vlastne aj trošku také akože veľmi dobrodružné a to sa mi na tom ako keby... Čiže to je novinka hlavná teda na týchto pretekoch, no a potom vlastne tento rok sme spojení s ďalšou akciou, ktorá je tu v rámci Trenčína 2026 a to je Splanekor, kde vlastne to je taký splav netradičných korábov, že ľudia si stavajú svoje všelijaké zaujímavé lodičky a majú takú exibičnú jazdu. No a v rámci toho potom večer je aj žebenátska noc, tak o 9:00 sa všetci zoberieme so LED svetielkami a s lampiónmi a vyrazíme na vodu, čo bude akože podľa mňa veľmi krásne. Tak na to sa veľmi teším a dúfam, že teda aj z pretekárov, ktorí sú cez polný, dostane čo najviac, aby sme v podstate tú vodu zaplnili. Každý rok máme nejakého hostia, ktorý robí buď prednášku alebo workshop, alebo aj prednášku aj workshop. Čo nás čaká tento rok? Tak to je cieľ vždycky aj na tých pretekoch našich, že niečo tým ľuďom doniesť aj také iné. Nie len teda tu ten športový zážitok, ale niečo sa môžu naučiť, ako keď prvý krok bola Katy ukázala nám, aké typy pedalboardov sú, hej, na základe toho už tí ľudia aha, tak vlastne ja nechcem takýto pedalboard, ja chcem takýto pedalboard, neviem, že im to niečo donieslo. Na druhý rok Maťo Šmída prišiel a spravil taký workshop pádlovania, teda vlastne tí ľudia si naučili nejakú techniku toho pádlovania na tom pedalboarde pri otáčaní, pri pádlovaní dopredu a podobné, čiže vlastne takto. No a tento rok máme takého zaujímavého hostia zahraničného, Angličan tuším, David Hayes. A o ňom asi povedz ty, pretože to je tvoj host, ty si ho vybavila. Ja som si ho vybavila. Áno, tento rok príde z Veľkej Británie pedalboardista David Hayes. Ja som sa k nemu dostala úplnou náhodou cez scrollovanie Instagramu, vybehol mi nejaké reelsko, lebo on je veľmi aktívny environmentalista a veľmi je zapojený v takýchto aktivitách, tak nejaké takéto reelsko s ním vybehlo. Tak som ho trošku vystolkovala na sociálnych médiách a povedala som si, že toto by mohol byť veľmi zaujímavý host, ktorý by mohol urobiť veľmi zaujímavú prednášku. Tak som ho skontaktovala, je to neskutočne milý, pokorný muž. Veľmi dobre sa s ním komunikuje a myslím si, že sa majú naši pretekári na čo tešiť, lebo je to človek, ktorý pedalboarduje veľmi zaujímavé, netradičné miesta. Napríklad si vyšlapne niekedy 3000-ové kopčeky a tam vlastne pedalboarduje na tých plesách, ktoré sú medzi tými horami. A takisto sa chystá na takú jednu obrovskú výzvu tento rok, ktorú nebudeme prezradzať. Nie, to už bude predmetom, myslím si, že tej prezentácie. Asi áno. Ešte nevieme, či môžeme, takže to vám asi porozpráva potom on, čo ho čaká tento rok. Ja len teda doplním, že on je vlastne držiteľom niekoľkých Guinnessových rekordov. Áno. Jednou z nich je pre mňa fascinujúca, že v podstate najdlhšie na jedenkrát bol na pedalboarde a pádloval. Neviem už tú vzdialenosť presne akú dal, ale bolo to 46 hodín bez spánku, bez toho, aby vystúpil z pedalboardu a podobne. Takže to je, že wow, hej, pre mňa. Ďalšie, čo ma zaujalo na ňom, že keď sme sa s ním dohadovali, ako kedy príde, tak sme sa ho pýtali, či má nejaké ako preferencie na ubytovanie a podobné veci. A v podstate on povedal, že ak nám to nevadí, tak on by rád bol s nami. Áno, ja som z toho bola tiež taká príjemne prekvapená, lebo veď on príde už 18. júna vlastne príde a bude tu do 23. A vlastne celú dobu bude s nami, že chcel byť s nami.
chcel akože zažiť s nami vlastne celú tú organizáciu, čo nás čaká. Aj sa chystá na splav Oravy, kde mu vlastne my budeme robiť support a možno sa k nám pridajú aj nejakí iní pretekári ešte. Uvidíme, možno to dáme, musíme sa s ním dohodnúť, možno to dáme vedieť všetkým, že nech spravíme z toho ďalšiu veľkú party. Vieš, čo mňa neustále prekvapuje každý rok, keď robíme tieto preteky a vlastne pohybujeme sa aj v tej komunite, ten progres, že ako sa to všetko mení, ten šport a paddleboarding. Áno, akože však paddleboarding máš v podstate mladý šport. Paddleboard ako taký je celku starý, však on vychádza z Tichého oceánu, Havaj a Oceánia a okolie. Vlastne on vyšiel z nejakého surfu. V podstate začalo to tak, že na surfe sa začalo pádlovať a postupne už vznikol z toho iný tvar mierne ako ten surf. No ale ako keby, keď si zoberieme ten paddleboard a tá pretekárska alebo sféra, tak tá je minimálne v Európe pomerne mladá. Hej. U nás na Slovensku, v Čechách, v Rakúsku to začalo formovať niekedy v roku 2016, kedy začali prvé poháre alebo teda prvé preteky nejaké také spoločné, že všetky tieto krajiny sa vlastne dokopy navštevovali a vtedy viac menej, že všetci začali pádlovať alebo pádlovali na nafukovacích paddleboardoch, boli nafukovacie paddleboardy aj prvé tieto také, čo sa dali kúpiť bežne v obchode, boli nafukovacie a postupne sa to zužovalo a proste viac robilo také rejsovejšie, až v podstate dneska máme parádne uhlíkové paddleboardy alebo dokonca nejaké drevené. Takže ináč tie drevené sú veľmi krásne. Akože umelecké diela. To raz, keď niekedy budem mať dobrý paddleboard, tak si kúpim vlastne takýto drevený. Áno. No, v Čechách je dobrý výrobca, akože to si potom pozrieme. Týmto pozdravujeme Cafe Boards. Keď budeme veľkí, kúpime si od vás drevený. Ale a to sú vlastne úzunké paddleboardy, v podstate, ktoré majú už tvár nejakej lode, že nie je to doska. Hej, teda sú aj doskovité, ale tieto rejsové všelijaké sú už vyslovene, že majú nejaký hydrodynamický tvar. Takže to je, ten progres je tam brutálne rýchly a veľký v tomto športe. To je zaujímavé na tom, že... Keby si mal odporučiť paddleboard a paddleboarding niekomu, prečo by si ho odporúčil? Ono je tam viacej dôvodov. Paddleboard je zaujímavý v tom, že tam ti pracuje každý sval na tele pomaly. De facto aj prvýkrát, keď keď dlho nestojím na paddleboarde a potom sa postavím, alebo že prvé razy, keď som začal paddleboardovať, tak po tej hodinke na tom paddleboarde som vlastne zišiel z neho a cítil som si, zrazu som vedel aj o svaloch, ktorý nemám, lebo proste tam stále držíš ten balans. Stále. Na tom kajaku, všade držíš balans, hej, ale na tom kajaku sedíš, je to tam trošku iné. A na tom paddleboarde vyslovene ako keby to telo robí stále mikropohyby na to, aby ťa udržalo, aj keď je to už podvedome. Ale je to vyslovene mikropohyb, čiže ty prídeš neskutočne unavená z toho, okrem toho, že pádluješ, tak vlastne ako keby sa držíš na ňom takýmto nejakým štýlom. No a potom je to vlastne všeobecne na tej vode je neskutočný kľud. Tam si tak vyčistíš hlavu, že pre mňa napríklad veľmi meditačné je ten zvuk žblnkajúcej vody a ten zvuk toho vetra v tých listoch tej prírode. A toto celé, keď dám dokopy s tým tichom, tak to je proste zrazu sa len tak zasústredíš, pádluješ si v nejakom tempe, rytme a je to neskutočné. Takže toto myslím si, že toto by som chcel, aby mal možnosť zistiť každý, ako to reálne funguje na tej vode, že to je wow. Wow efekt. Wow efekt. Dobre. Týmto by sme vás chceli všetkých pozvať 20. júna v sobotu na Paddle Cup 2026 do Trenčína. Prídite, bude to zábava, budú prednášky, bude komunita, jedlo. A uvidíme, čo ešte všetko bude. Dúfam, že bude autobus. Autobus bude. A že nebudú žiadne rozbité kolena. No,
To by sme mohli vynechať tento rok? A dúfam teda, že teda už keď sme pri tých rozbitých veciach, dúfam, že ako každý rok, tak ani tento rok nepoužijeme záchranárov, hej, že Áno. dúfam, že sa tam prídu tiež len zabaviť. To by som asi chcel. Hej. Dobre ti to išlo. Necháš si ma? Priprav sa, pretože príde David. Ešte s A Davidom. s Davidom spravíš ešte ďalší podcast, takže... Takže ešte jednu časť ma tu budete mať. No, aby nepovedali, že choď ty preč a nehaj tam Bašku. Nehaj tam Bašku. Baška je lepšia. Nie, potom ti prenechám toto žezlo. OK. No dobre, tak vidíme sa opäť niekedy na budúce. Čaute. Ahojte. Toto bol Pedalcast, podcast o pádlovaní, vode a komunite. Ak ťa niečo zaujalo, napíš nám, radi si prečítame tvoj názor. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neunikla ďalšia epizóda. A ak máš vlastný príbeh z vody, ozvi sa, možno budeš ďalší host. Vidíme sa na vode, čau.